Pozrime sa bližšie na túto peknú dekoratívnu kyticu v jesenných, žltých, hnedých a šedých tónoch teplej farebnej škály. V roku 1931 ju namaľoval modernistický maliar Zoltán Paluďaj. Nemôžeme tu hovoriť o tradičnej kytici kvetov, pretože rozpoznávame skôr olistené halúsky z rôznych stromov alebo kríkov. Rastliny v našom zátiši nie sú zobrazené detailne ani s botanickou presnosťou, dôraz sa kladie na ich koloristické hodnoty s malým prídavkom typicky jesennej emotívnosti, keď sa spája pôžitok z pestrosti farieb s melanchóliou končiaceho sa roka. Dekoratívna kytica je situovaná do jednoduchého džbána s úzkym hrdlom a baňatým bruchom, aký poznáme aj z iných Paluďajových obrazov. Je postavená na stolíku s bielým obrusom, ktorý je zachytený pomocou expresívnej dynamickej maľby, rovnako ako nezvyklé diagonálne rozdelené pozadie výjavu. Celý výjav kompozične i koloristicky doplňajú dve rôznofarebné jablčka. Zátišie je odbor maliarskej, grafickej alebo sochárskej tvorby, ktorý umelecky zachytáva originálne komponované nehybné predmety ako kvety, ovocie a zeleninu alebo kuchynské predmety a taktiež mŕtve zvieratá, ryby a lovnú zver. Do zátišia môžu byť začlenené aj živé zvieratá a dokonca ľudia, a ono naopak môže byť nielen samostatné, ale aj súčasťou portrétu alebo iného figurálneho výjavu. Niekoľko ďalších prostých maliarských zátiší poznáme aj od Zoltána Paluďaja. Podstatným rysom zátišia však môže byť práve zmyslový zážitok z krásnych vecí alebo aj vecí všedných, zvláštnych, exotických či drahocenných.